Musím povedať, že našťastie, a to je myslené pravda, že poloironicky, si len málo ľudí všimlo, že som v nedeľu nedal von ďalší svoj mini podcast. Lebo som čítal. Áno, priatelia, čítal. Ja viem, že pre nás skôr narodených to nie je nič zvláštne, pretože väčšina z nás v knihách prežila svoje detstvo, ale dnes, v dobe, kedy nás dokáže rozptýľovať kadečo, je chvíľa strávená čítaním priam ako revolučný čin. Mnohým by to rovnako prospelo, no len malá skupina obyvateľstva skutočne pravidelne číta a študuje, ak nerátam scrollovanie postov na sociálnych sieťach v našich mobiloch. A hoci je to smutné, vôbec ma to neprekvapuje. Rovnako ako nie je prekvapivý postoj doterajších vlád k pozdvihovaniu úrovne kultúry našej slovenskej populácie. Ako som už spomenul minule, nie je žiadnym tajomstvom, že žiadna vláda nechce vzdelané obyvateľstvo. To bolo nie vláda krajiny, kde 2 generácie späť sme vzývali vedúcu úlohu komunistickej strany a chválili Sovietsky zväz. Preto nie je divu, že z nás tá zaostalosť, ktorá bola z historických príčin pochopiteľná kedysi na začiatku 19. storočia, doteraz priam vyžaruje. Alebo to môžeme nazvať takým tým priliehavejším menom – gadžovstvo, prípadne sedláctvo. Lebo presne o to ide. Dnešný týždeň napríklad vrie návštevou kontroly z Európskej únie, ktorá má za úlohu preveriť čerpanie eurofondov zo strany Slovenska. Kto vie, čo objavia? Ale väčšina ľudí, ktorí nie sú, ako to posmešne nazývam, mentálnymi prvokmi, väčšina ľudí vie, že tu sa štátne peniaze rozkrádajú, ako keby zajtrajšok už nemal vôbec prísť. Nič nové, čo nakoniec čakať od pohrobkov komunistov, ktorí nedokázali nič iné, len kradnúť a zatvárať. Aby som nezabudol, lebo mi to nejaký fanúšik Červenej hviezdy, Kosáka a kladiva vytkne, komunisti aj stavali. Áno, za nakradnutie sa stavia v pohode. Koniec koncov, naši oligarchovia, mnohí vychádzajúci práve z kruhov kariérnych komunistov a eštebáckých hyen, to dokazujú priam excelentne. Vždy ma pobaví, keď nejaká naivná duša položí otázku typu to na čo je niekomu toľko peňazí, prečo to nerozdá chudobným a podobné kvázi ľudomilné hlášky. Ono samozrejme, predstava je to pekná a je aj pravda, že väčšina tých naozaj bohatých ľudí skutočne nepotrebuje toľko bohatstva, koľko ho vlastnia. Koniec koncov aj zlaté kľučky či zlatá vaňa je len znakom toho, že už človek nevie čo od dobroty a kam tie peniaze dať. A znakom toho, že je síce bohatý, ale sedlák. Ten mentálny sedlák. Ale nie o tom som chcel. Takíto milí, naivní ľudkovia zabúdajú na jednu tradičnú slovenskú vlastnosť a to je závisť. Sice by sme ako prevažne katolícky národ zavidieť nemali, veď je to hriech. Ale na to sme vynašli spoveď a tak môžeme zavidieť, čo nám srdce ráči. A to veru aj závidíme. Tak aj ten náš malý, milý slovenský milionár závidí tomu, čo má viac. A chce viac. Mám jednu obrovskú vilu? Dobre, ale ten tam má 2. No a už aj toho slovenského milionára ide roztrhnúť od závisti. Lebo aj on chce mať obrovskú jachtu. Čo na tom, že na nej bude možno 1 týždeň v roku? On ju chce mať. A keďže len veľmi malé percento slovenských multimilionárov sa k majetku dopracovalo tvrdou prácou a vlastnými nápadmi, neostáva nič iné, ako sa prisať na štátny cecok a vysávať zo systému, čo to dá. A zatiaľ v nemocniciach padajú stropy, ale nevadí. Zlaté tehličky v trezoroch, to je to, na čom záleží. To je to naše slovenské gadžovstvo, odeté v Armaniho obleku a uložené v kabelke od Louis Vuitton. Lebo sedlák ostane sedlákom, nech si na seba dá, čo chce. Charakter skrátka nepustí. A ono je to také smiešné, viete. Počas svojho života v zahraničí som stretol bohatých ľudí. Aj tých veľmi bohatých. Samozrejme, niektorí z nich si to bohatstvo riadne užívali. Luxusné autá, honosné vily. To je tá kategória superboháčov. Prípadne ich detí. Ale väčšina bohatých ľudí v zahraničí? Nevidno na nich, že sú bohatí, lebo oni nemajú ten pocit si to dokazovať. Alebo to dokazovať iným. Oni to vedia, že sú bohatí. Ale čo je najdôležitejšie, ich bohatstvo zväčša pochádzalo z ich vlastnej práce. Takže nevyhadzujú peniaze na okázalú nádheru, ktorá im v podstate nič neprináša. To nie je ako rozkladať eurofondy na Slovensku. Z cudzieho netečie, že?
Potom tu máme inú kategóriu mentálnej sedlače. To sú tí, ktorým nevadí, že sa majú zle. Hlavne nech sa sused nemá dobre. Také je to naše klasické. Ak mne zdochla koza, nech susedovi zdochnú dve. To sú všetci tí, a teraz nerátam platených trolov, ktorí sa na sociálnych sieťach podlizujú rôznym darebákom a podvodníkom v podobe politikov, lebo pravda je taká, priatelia, že majú rovnaký charakter. Akurát nemajú tu možnosť sa dostať k takému zdroju peňazí, ktoré by mohli rovnako tak rozkrádať. Ako ich nazývam, sú to potenciálni zlodeji, lebo to je označenie, ktoré na nich padne ako tá príslovečná riť na šerbeľ. A hlavne sú nešťastní. Sice oni vám to nepovedia, ale ako môžete byť šťastní, ak vás ide rozdrapiť od jedu, že ten váš sused odvede má nové auto? Alebo že sa vrátil z dovolenky a vy nie? Našim gadželstom je aj to, nevedieť si užiť a oceniť to, čo človek má. My si neuvedomujeme naše šťastie a neužívame to, čo máme. Ničí nás závis a snaha predčiť blížneho svojho, nech to stojí, čo to stojí. Treba aj kradnutým na úkor ostatných. Čer vás ber, ak do pekla, tak na bielom koni, ako sa hovorí. No a takíto profesionálni závislivci a potenciálni zlodeji nemajú veru čas na čítanie. Nemajú čas na zveľaďovanie kultúry, lebo sami sú nekultúrni. Ich prejav ich prezrádza. Nerozumejú napísané informácií, nevedia si informácie ani vyhľadať, ani spracovať. Takíto ľudia nechcú zveľaďovať tento štát, tento národ, náš národ, ak to nazvem takto. Oháňať sa ním to áno, hlavne v rôznych videách na sockách, ale myslia len a len na seba. Ľudovitovi 14. sa pripisuje legendárny výrok: štát som ja. A tento si mnohí naši papaláši a ich priaznici zrejme vzali za svoj. Ja len na záver pripomeniem jedno. Nie, štát nie ste vy. Ale aj vy. Na teraz, bohužiaľ.